Mikrofonu pan Roman Erat po dnešním utkání Třebíče tady ve Frýdku-Místku. Pane Erate, berete bod. Jaký to byl zápas vaším pohledem? Tak my bod bereme, ale takhle, byl to vyrovnaný zápas jako celou dobu. My jsme šli do vedení, tam jsme mohli odskočit, šance jsme na to měli. Nepodařilo se nám to a pak jsme se vlastně tahli, říkám, byl to vyrovnaný zápas, jako lítujeme toho, že jsme to ztratili takhle před koncem, ale bod bereme. Střelecké trápení z obou stran vám chyběl dneska Martin Dočekal, že jo, víme o tom, že si ho stáhli Vítkovice, včera už hrál za ostravský tým. Jak moc vám chyběl nejlepší nejproduktivnější hráč Moxa ligy? Tak určitě chyběl, že jo, hlavně v tom zakončení a ale říkám, šanci jsme si vytvořili dost, mohli jsme je proměnit, říkám, neodskočili jsme na 2-0, 3-0 a v závěru se nám to vymstilo. No. Každé víťazstvo je veľmi cenné, ale dnes by som asi to prirovnal, že hraj zle a vyhraj. A dnes by som to asi k tomu tak prirovnal, že nebolo to z našej strany ideálne. Prvá tretina rozháraná, druhá zbytočné vylúčenia. Tam sa asi lámal chleba, nie asi, ale určite. Po oslabenie 4-5, oslabenie 3-5, Roma niekoľko výborných zákrokov, na tomu pomohli hráči. Vytiahol tam fakt savey, ktoré išli do prázdnej brány. Je to vždy 1 na 1, strelec versus brankár. Roman bol úspešnejší. Ja som veril, že do záveru, keď budeme stále aktívni a budeme tlačiť na nich, že nejaká šanca príde. Ona prišla 2,5 minúty pred koncom na vyrovnanie. Snažili sme sa možno ešte aj v tej záverečnej preslovke rozhodnúť za 3 body alebo v predĺžení využiť tú presilovú hru 4-3. Nepodarilo sa a nakoniec sme radi, že ten víťazný gól dal možno aj Vláda Svačina, ktorý potrebuje dávať góly, nedarí sa, nesype mu to, čiže mu to určite pomôže. Znova kolektívny výkon, záverečných možno 10 minút a hlavne tie závery ukázal obrovské srdce, vôľu po víťazstve Rosťa Maroš. Ale hovorím, celý manšaft pracoval tvrdo, išli sme si za tým, že nájdeme tú cestu k tomu gólu. Súper výborne bránil a ťažko sme sa presadzovali, oni sú veľkí, fyzicky zdatní, dlhé hokejky, robilo nám to problémy. Hovorím, sme vďační. Kubies, 2 fantastické prihrávky na obidva góly. Nechcem vyzdvihnúť jednotlivcov, pár som ich spomenul, ale je to tímová hra, tímový výkon a znova potrebujeme oddychnúť a ideme ďalej, lebo ten záver sezóny bude, ja hovorím, vražedný.